Ak potrebujete vo Windows 10 pridať rozloženie klávesnice, napríklad QWERTY alebo nejaký iný typ, a v oblasti pri hodinách nemáte typ klávesnice zobrazený, tak kliknite na Štart, ozúbené koleso nastavenia. V okne nastavenia Windowsu kliknite na čas a jazyk. V tomto okne vyberte miestne jazykové nastavenie. Uvidíte zoznam nainštalovaných jazykov rozhrania Windowsu, kliknete na slovenčinu. Tu je potrebné kliknúť na možnosti. No a tu sa zobrazia klávesnice. No a je tu možnosť pridania klávesnice, kde jednoducho zvolíte tú, ktorú potrebujete, čiže slovenské QWERTY. Automaticky sa klávesnica pridá a zobrazí v oblasti pri hodinách, čiže kliknutím už budete mať k dispozícii obidve a môžete sa medzi nimi prepínať. V prípade, že by ste mali od začiatku už aj napríklad anglickú klávesnicu, tak do tohoto nastavenia sa dostanete aj týmto príkazom predvoľby jazyka. V prípade, že by ste niektorú klávesnicu chceli odobrať, tak sa potrebujete tým istým postupom dostať na toto miesto klávesnice. No a kliknutím na tú klávesnicu, ktorú chcete odstrániť, sa zobrazí tlačidlo odstránenie. No a ak máte len jednu, tak už znovu sa tu nebude zobrazovať typ rozloženia klávesnice. Takže takýmto jednoduchým spôsobom môžete pridať klávesnicu podľa potreby.